7. Návrh na zariadenie materskej školy Fedáková ako súčasť materskej školy Fedáková a škôl dosiete školských zariadení. Poprosím pána prednostu úvodné slovo. Teraz budú nasledovať dva body. Ako viete, v septembri chceme otvoriť materskú školku Fedáková a súčasťou dokladov, ktoré na ministerstvo školstva predkladáme ako žiadosť o zaradenie do siete, je uznesenie miestneho zastupiteľstva, že súhlasí so zaradením tejto škôlky. Čiže je to z našej strany už formálny krok, pretože my sme na Fedákovú odsúhlasili uznesenia, kde sme veľké peniaze odsúhlasili na rekonštrukciu, ale potrebujeme to aj takto samostatne mať ako uznesenie odsúhlasené. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Nikto sa nehlási, ďakujem. Poprosím návrh komisiu o návrh uznesenia. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dúbravka súhlasí so zaradením materskej školy Fedáková 1 Bratislava a školskej jedálne Fedáková 1 Bratislava ako súčasť materskej školy Fedáková 1 Bratislava do siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky s predpokladaným dátumom začatia prevádzky 1.9.2017. Ďakujem pekne. Prezentujte sa a hlasujte. Za 22, proti 0, nikto sa nezdržal, uznesenie bolo prijaté, ďakujem.